16. československej Moligy rozbehol uprostred týždňa súboj Mostu s Kynžvartom. Po troch prehrách sa napokon Mostečanky vschopili a po vyrovnanom prvom polčase rozdrvili Kynžvart presvedčivo 32-22. Most tak po stredajšej predohrávke preskočil v tabuľke druhú Dunajskú Stredu. V sobotu cestovala Stupava na horúcu palubovku Písku len s desiatkou hráčok. Na úvodný gól Stelnerovej ešte odpovedala Jagodič, ale po následnej štvorgólovej šnúre viedli domáce v 10. minúte 5-1. Po ďalšej rovnakej akcii navýšili náskok v 16. na 11-3. Stupava odpovedala sporadicky a záver polčasu ovládol Písek, ktorý skóroval opäť 4-krát, pričom Iveta Korešová uzavrela polčasové skóre na dvojciferné 18-8. Druhé dejstvo odštartovali domáce trojgólovou šnúrou, po ktorej Olšovského z Varenky navyše prišli o vylúčenú Galkovú a necelú minútu po nej aj o Griffiths. V 40. minúte znížila Jagodič na 25-12 a následne hostky neskórovali 5 minút. Písek s prehľadom dotiahol duel do víťazného konca a na konečných 34-19 upravila hosťujúca Tornociová. Najlepšími strelkyňami boli 7-gólové Magdalena Svobodová s Alenou Stelnerovou. Stupavu potiahli 6-gólová Pavlina Bahorecová so 4-gólovou Melany Jagodič. Písek sa v tabuľke posunul na 5. priečku pred Michalovce. Stupava uzatvára poradie. Michalovčanky svoj duel 16. kola proti Olomovcu dohrajú v stredu. Nakoľko v sobotu v úvodnom zápase štvrtfinále Európskeho pohára doma porazili poľský Jaroslav vysoko 37-25 a vytvorili si pred odvetou vynikajúcu východiskovú pozíciu. V druhom sobotnejšom zápase bol favorit jasný. Vedúca Šala hostila predposlednú porubu a úvod súboja nenasvedčoval, že by sa mohla strhnúť dráma. Domáce viedli po druhom gole Počíkovej 5-1 a zdalo sa, že všetko pôjde hladko. Po následnom vylúčení Koenigovej však poruba šnúrov troch striel dotiahla na jediný gól a vylúčenie Počíkovej využila na ďalšie dva, čo znamenalo, že v 17. minúte viedla 6-5. V zápätí ale dostala dvojku aj hosťujúca portorická reprezentantka Hiraldo a Štípová zo sedmičky vyrovnala. V čelove z Verenky zrádzala najmä koncovka, keď mladá Hřebejková v bráne poruby doslova čarovala. V 23. minúte už Hudečkové z Verenky vyhrávali 8-6 a 4 minúty pred prestávkou dokonca 10-7. Vedúci tým tabuľky sa nevedel dostať do svojej komfortnej zóny, ale k úcti mu počas celého duelu slúžila bojovnosť a kolektívny výkon. 2,5 minúty pred prestávkou dostala priamu červenú kartu za úder do tváre pivotky Koenigovej Karolina Rajová a Takáčová vyrovnala na 10-10. Do šatní odchádzali súperky za nerozhodného stavu, keď polčasový 11-11 zariadila opäť rýchlonoha Takáčová. Po zmene strán poruba skórovala dvakrát v rade, čo ale domáce nakoplo k trojgolovej šnúre. V 36. minúte viedli 14-13, no hostky dvomi strelami znova naskočili na dobre rozbehnutý vlak. Po sedmičke Farážovej vyhrávali 15 minút pred koncom 16-14, pričom využili strelecké suchoty Šale trvajúce neuveriteľných 11 minút. V 47. minúte strelila kontaktný gól Vargová a o tejto chvíle sa súperky ťahali gól na gól, pričom domáce zväčša doťahovali. V závere nezlomná Šala niekoľkokrát dotiahla a od druhého vylúčenia Hiraldovej 5 minút pred koncom skórovali už iba Šalianky, a to presne 3-krát, čo im zabezpečilo síce tesné, ale veľmi dôležité víťazstvo 22-20, pričom viac ako plný bodový zisk znamenal dojem, ktorý zanechali, keď sa znova až do konca popasovali s nepriazňou a zabojovali jedna za druhú. Najlepšou strelkyňou bola 6-gólová Olivia Štípová, 5 pridala Katarína Počíková. Porubu potiahla autorka 5 gólov Aneška Farážová. Šala je aj naďalej na čele tabuľky s 27 bodmi. Most na druhej priečke pobudol iba 4 dní, pretože v nedeľu ho opäť preskočila Dunajská Streda. Slovenský vicemajster v Zlíne začal disciplinovane a vďaka tomu dokázal čeliť motivovanému súperovi, s ktorým sa v úvode ťahal gól na gól. Vyrovnaný stav v 15. minúte začali Debreho z Varenky pomaličky narúšať a po presnom zásahu Rajnohovej v 18. minúte odskočili na 8-5. Domáce sériou troch sedmičiek vyrovnali. Dunajsko-Strečanky sa trhli trojgólovou šnúrou na 11-8. Zlín sa snažil hrať na istotu a ťažil z premieňania 7-metrových hodov. V záverečných dvoch minútach prvého dejstva sa presadzovali len hostky, ktoré po sérii štyroch presných zásahov odchádzali do šatní s vedením 16-10.
Po zmene strán sa obraz hry príliš nemenil. Skóre síce otvorila Ševčíková, ale Dunajská Streda odpovedala 4-krát, na čo reagoval tréner Mičola oddychovým časom, po ktorom ale skvelá Penzeš zvýšila už na 21-11. V ďalšom priebehu Zlínčanky odpovedali len sporadicky, no 10-minútovku bez gólu hostiek využili na 3 strely v rade, ktorými skorigovali v 51. minúte na 16-23. Na konečných 18-28 uzavrela Reka Mesároš. Najlepšími strelkyňami slovenského vicemajstra boli 6-gólová Beatrix Elo, 5 presných zásahov pridala krídelnička Kata Juhoš. Najviac gólov z Lína, 7, nasúkala do dunajsko-stredskej siete iba 17-ročná Daniela Šimková, ktorá premenila aj 5 sedmičiek. Dunajská Streda pondelí opäť preskočila druhý most a na vedúcu Šalu stráca iba 3 body. Zlín je 10. V druhom nedeľnejšom meraní síl Plzeň doma nestačila na pražskú Slaviu, ktorej podľahla 25-29, čo znamená, že Slavia sa vrátila na 4. miesto pred Písek a Michalovce.